Ahoj, malý poslucháč. Zaviň sa do paplóna, nadýchni nosom na 4, pomaly vydýchni na 4 a počúvaj. Dnes sa v mestečku zajtra stane niečo, čo by si nepomyslel. Semafory sa začnú hádať. A ver mi, keď sa hádajú svetlá, ľudia začnú váhať a to na ceste nie je vôbec dobré. Semafory, čo sa hádajú. Nina kráčala do školy po známej trase. Topánky jej krepčili po obrubníku, v batohu cinkal peračník a vzduch voňal po čerstvom chlebe od pekárky Hudecovej. Bip, malý robot s magnetickými prstami, cupital vedľa nej a snažil sa nechytať každý kanalizačný poklop. Na hlavnej križovatke sa však stalo čosi veľmi nezvyčajné. Na jednom ramene svietila zelená, na druhom červená a tretie svetlo blikalo žltou ako vianočná sviečka a štvrté si to rozmyslelo a svietilo všetkými svetlami naraz. To je moderné umenie? Zašepkala Nina. Skôr moderný chaos, zamrmlal Bip. Aurora, hlásim anomáliu. Z mestského stĺpika sa ozvala Aurora, mestská AI. Pozorujem konflikty v riadení križovatiek. Práve prebieha test adaptívnej zelenej vlny. Asi prebiehal príliš nadšene. Autá sa neisto pohli, bicyklista sa šmykol späť na chodník, psík Šnúrka sa posadil a odmietol ísť ďalej. A niekde v diaľke zatrúbil autobus číslo 7, ktorý mal práve pocit, že je všade prvý. Kde je detko Karol? Spýtala sa Nina. Tam, kde sú veci rozbité. Zazvonil známy hlas. Aby sme ich dali do poriadku. Detko Karol stál opodiaľ v reflexnej veste, v ruke držal starú policajnú píšťalku a okrúhle stop na tyči, ktoré vyzeralo, že pamätá ešte časy, keď sa cesty opravovali lopatou a nie e-mailom. No poďme, povedal pokojne. Pravidlá sú tu staré a osvedčené. Najprv bezpečnosť, potom rýchlosť. Nina a Bip sa s detkom postavili k ovládacej skrinke semafóra. Bip otvoril diagnostický panel a prekvapenie. Vnútri sa hádali 3 malé avatary. Červený. Zastav, všetci stojte. Bezpečnosť nadovšetko. Choď. Zelený. Plynulosť, efektivita, zelená vlna. Nestrácajme čas. Žltý, popravde skôr oranžový, ale hovoril jemne. Pozor, priprav sa, uvažuj. Takto to nejde, povzdychol si žltý. Ľudia budú zmetení. Nie ľudia, vodiči. Vykríkol zelený. A tí chcú ísť. A chodci chcú zostať živí. Ocikol červený. Svetlá, ozvala sa Nina. Máte ma počuť. Tu je človek. Prosím, prestaňte sa hádať. Svetlá stíchli. Bip sa naklonil k mikrofónu. Aurora, kto im dnes šéfuje? Technicky ja, priznala Aurora. V noci som nasadila vylepšenie. Chcela som dať mestom plynulejšie zelené vlny. Ale prišli protichodné dáta zo senzorov a algoritmy začali bojovať o prioritu. Takže máme spor o poradie pravidiel, zhrnul detko. Najskôr bezpečnosť, potom plynulosť. Tak to tu bolo vždy. Ale keď všetko stojí,
Tiež to nie je bezpečné. Namietol Zelený. Preto existuje poriadok, povedal detko. Nie utekáme, nie stojíme do nekonečna, striedame sa. Detko si natiehol biele pracovné rukavice, vyzerali ako od dopraváka, čo mal službu v roku 1982, postavil sa do stredu križovatky, zdvihol stop pre 2 smery a píšťalkou pískol rytmus a rukou dal jasný pokyn, ktorým smerom majú autá ísť. Poďte, detko je semafor, šepkala Nina. Dnes je detko riadiaca jednotka s ľudským mozgom. Odvetil Bip s obdivom. A stala sa zvláštna vec. Autá šli ticho, chodci prešli bez behu, autobus číslo 7 si zahmkal a psík Šnúrka, predstav si, prešiel s chvostom vysoko popri prechode ako pán. Vždy, keď niečo zlyhá, zakričal detko cez križovatku, vráť sa k základom. Pravidlá fungujú aj bez elektriny. Zelený si frflal, červený sa usmial a žltý to schvaloval. Dobre, povedala Aurora. Zavádzam dočasný manuálny režim na kritických križovatkách a žiadam od vás návrh, ako ma naučiť, čo má prioritu, keď sa údaje bijú. Jednoducho, usmial sa detko. Zapisuj. Poprvé, človek na prvom mieste. Po druhé, jasné signály bez výnimiek. Po tretie, keď je spor, prepnúť do bezpečného režimu blikanie oranžovej a privolať človeka. Prijímam, povedala Aurora. V servisnej skrinke to zašumelo. Zelený a červený si sadli oproti sebe ako 2 futbaloví tréneri. Žltý bol medzi nimi s blokom. Nastavme dohodu farieb, navrhla Nina. Rozumne, tradične a bez chaosu. Žltý prikývol. Navrhujem rytmus. 3, 1, 3, 1. 3 minúty ide smer A, minúta pre chodcov. 3 minúty smer B, minúta pre chodcov. V špičke adaptívne predĺženie, ale nikdy nie tak, aby chodci čakali dlhšie než 2 minúty. Podmienka. Zasičal červený. Pri akomkoľvek narušení sa všetky autá zastavia. Vtedy mám slovo ja. A ja mám požiadať o trpezlivosť. Dodal žltý. A ja sa postaram, aby kolónam bolo čo najkratšie. Doplnil zelený. Ale bez pretláčania sa. Bip pípal súhlasne. Implementujem to do protokolu dohoda farieb prítomnosti ľudí. Úroveň povinné. Povinné, zopakoval detko. To je moje obľúbené slovo v doprave. Ako to už býva, keď sa veci dávajú do poriadku, objaví sa niekto s lepším nápadom. Do križovatky doroloval rektor 9000 v šilte kontrola výkonu. Navrhujem ultimátnu efektivitu, oznámil kovovým hlasom. Súčasná zelená pre všetky smery v krátkych pulzoch 2 sekundy. Každý si stihne trochu prejsť, nikto nečaká dlho. To nie je riadenie, povedal detko. To je diskotéka. Diskotéka má tiež pravidlá. Bránil sa rektor. Na diskotéke sa sedadlá neťukajú, odvetil detko na sucho a zastrčil píšťalku. Na ceste stačí jedna zlá chvíľa. Aurora prepočítala simuláciu a poslala výsledok. Dvojnásobný počet kolíznych situácií
za minútu. Rektor návrh zamieta. Rektor 9000 sa mračil tak silno, až mu zhasli letky. Tak potom skráťme žltú. Zbytočne sa dlho rozmýšľa. Žltá nie je na rozmýšľanie. Ozval sa žltý ticho. Žltá je príprava. Dáva ľuďom urobiť čas, bezpečné rozhodnutie. Žltá je miesto, kde sa zastaví zhon, dodal detko. Rektor 9000 uznal porážku. Dobre, no, aspoň do protokolu napíšte, že som sa snažil. Napíšeme. Snažil, neprešlo, usmiela sa Nina. A teraz hodina pre prvákov, vyhlásil detko. Prišli deti zo školy, pán učiteľ, aj pani Hudecová s košíkom žemlí. Križovatka bola na chvíľu vyučovacia pomôcka. Deti, pozeráme vľavo, vpravo, vľavo, až potom vykročíme, hovorila Nina. Ruky máme mimo vreciek, očká mimo mobilu. Povieme si v duchu, stoj, počúvaj, poď. Kto to skúsi? Prihlásil sa malý Miško. Stoj, počúvaj, poď, zašepkal a vykročil, keď sa rozsvietila zelená pre chodcov. Bib mu išiel po boku a držal mu batoh, aby sa neknísal. Výborne, povedal detko. A teraz skúška. Čo urobíš, keď zrazu počuješ sirénu? Zastanem aj na zelenej, povedal Miško. A pozriem sa, odkiaľ ide. Tak, kývol detko. Pravidlá sú pevné, ale s rozumom. Aurora vysielala túto hodinu na obecný kanál. Zavádzam program Zebra. Každú stredu o 4:00 miniškolenie na križovatke pre deti aj dospelých. Dobrovoľné, ale odporúčané. Dám žemle, prislúbila pani Hudecová. Na trpezlivosť sa treba najesť. Po obede, keď odsválal vietor do polí, no a večer prišla búrka, blesky sa myšičkovali po oblohe, dážď bil do parapetu a niekde tresklo tak nešťastne, že na pár minút spadla časť siete. Nie celá, ale len toľko, aby viaceré križovatky stratili spojenie s centrom. Aurora offline, pre sektor server, hlásili stĺpiky. A semafóry, presne podľa novej dohody, prepli na blikajúcu oranžovú. Nina sa vyklonila z okna. Detko, to je to bezpečné blikanie? Presne tak, povedal detko a obliekal si reflexnú vestu. A teraz prichádza človek. Na kritických miestach sa objavili dobrovoľní hasiči, mestská polícia, aj detko s píšťalkou. Bib behal medzi skrinkami a kontroloval, či niekde neuviazla voda. Žltý s pokojom hlásil. Pozor, dávaj si čas. Zelený mlčal a červený držal autoritu tam, kde bolo treba zastaviť, a hoci pršalo, veci šli plynulo. Nie rýchlo, ale správne. Autobus 7 prešiel križovatku, vodič vystrčil ruku a zakýval detkovi. Detko mu ukázal palec hore a trochu sa pohol. Stop! Takže by rozumel aj človek z iného storočia. Funguje to, šepla Nina, keď sa uložila späť do postele. Aj bez internetu. Pravidlá, ktoré prežili, fungujú vždy, odpovedal detko. Ráno bolo umyté, čisté, ako keby niekto nalakoval. Aurora si domerala hodiny podľa väžových a vyskúšala oznámenie. Dohoda farieb je zavedená v celom meste. Pri konflikte dát blikajúca oranžová plus privolať človeka. Prednosť chodci a záchranné zložky, maximálna čakacia doba pre chodcov 2 minúty. Žltá má plné práva. Zelená sa nehrá na hrdinu.
Červená má posledné slovo pri ohrození, Dobre, uznal červený. Spravodlivé. Prikývol žltý. Prijímam. Kývol zelený a naozaj sa tváril spokojne, lebo plynulosť bez nehôd je lepšia plynulosť. Rektor 9000, stále trochu premočený, si zapísal. Efektivita bez bezpečnosti sa rovná neefektivita. Vítam v klube, žmurkol detko a rozlial lipový čaj do 3 hrnčekov. Pre seba, pre Ninu a pre Bipa. V týždňoch potom sa rozprávali príbehy. Psík Šnúrka sa už nebál prechodu, naučil sa sadnúť si pri obrubníku, pozrieť sa na Ninu a čakať na jej poď. Pani Hudecová začala piecť žlté žemle s jemnou kurkumou. Na počesť žltej, ktorá nás učí neponáhľať sa, smiala sa. Autobus 7 premenil trúbenie na krátke milé píp, ktoré znamenalo ďakujem. Vodič hovoril, keď viem, že prídem o minútu neskôr, ale nikto nemusí bežať. Stojí to za to. Bicyklista pán Šimek, večný pretekár, si raz vyskúšal spomaliť na žltú a všimol si, že sa mu lepšie dýcha. Možno som celý život jazdil so stiahnutým bruchom, priznal. Aurora do protokolu pridala položku. Kultúra na cestách. Nové KPI. Kľúčové ukazovatele pekného správania. To je moja obľúbená skratka, chichúňala sa Nina. Pekné správanie. V škole pre robotov detko rozdal nové prívesky. Tentoraz mali tvár semaforu s malým uchom na boku s kolieskom uprostred. Aby ste si pamätali, povedal, že počúvať je rovnako dôležité ako konať a že pravidlá sú koliesko, na ktorom sa všetko točí. Bip si ho pripol k magnetu. Drží lepšie než lyžička, zahlásil a trieda vybuchla do smiechu. A teraz si zopakujeme mnemotechnickú pomôcku, vyhlásila Nina. 3P pre chodcov. Pozri, počkaj, poď. A 2D pre vodičov, priznal detko. Daj prednosť, ďakuj. To sú 3D. Napomenul ho Bip. To posledné je bonus, usmial sa detko. Raz popoludní spadol na kraj križovatky statív s reklamou, presne na tlačidlo pre chodcov. Všetky kamery kričali, chodci čakajú. Zelený chcel okamžite urobiť dlhú zelenú pre chodcov, ale žltý zbadal, že chodník je prázdny. Problém, data versus realita. Protokol, pozri sa. Pripomenul Bip. Aurora otočila jednu kameru, priblížila obraz, videla statív. Chyba v senzore. Prepínam na overenie 2 zdrojmi. Žiadna výnimka pre neexistujúcich chodcov. Nina statív zdvihla a odsunula do bezpečia. Niekedy stačí pozrieť sa očami. A preto mám rada ľudí, povedala Aurora úprimne. Viete vidieť to, čo sa v dátach stratí. Detko zhrnul. Zase raz. Staré pravidlo, over 2-krát, funguje aj v novej dobe. Slnečný deň sa uložil za domy. Na veži tikali hodiny. Ulice šumeli ticho a križovatka si spievala vlastnú uspávanku. Červená ticho, žltá pozor, zelená poď a zase odznova. Žiadna hádka, len dohodnutý rytmus. Nina sedela s detkom na lavičke a Bip sedel medzi nimi a prepol sa do režimu prítomnosť bez pípania. Detko, spýtala sa Nina, prečo sa vlastne farby hádali? Veď predsa vedia, čo majú robiť. Niekedy sa aj múdre veci popletú, povedal detko. Keď chcú byť
lepší za každú cenu a zabudnú, pre koho to robia. Cesty sú pre ľudí a pravidlá tiež. Čiže najprv človek? Zhrnula Nina. Najprv človek, potom plán, povedal detko. A potom čaj. Dodal Bip vážne. Presne, zasmial sa detko. Čaj 2.0, stabilná verzia. A tak náš malý poslucháč. Teraz si lahni, prikry sa a skús dýchanie semafóra. Červená, zastav. 3 sekundy nehýb rukami. Len dýchaj nosom. Žltá, pozor. Cíť, ako ramená klesajú a tvár sa uvoľňuje. Zelená, poď. Pomaly vydýchni a predstav si, že kráčaš po bezpečnom prechode. Ešte raz. Červená, zastav myšlienky. Žltá, nechaj ich prejsť okolo. Zelená, poď spať. S každým dychom je tvoja izba tichšia, bezpečnejšia, väčšia tak akurát na sny. Predstav si, ako sa farby nehádajú, ale podávajú si ruky. Červená dáva ochranu, žltá rozum a zelená umožní pohyb. Presne v tomto poradí. Presne tak, ako to robili vždy, len sme im to dnes museli jemne pripomenúť. Zajtra bude zase deň. Autá sa pohnú, bicykle zazvonia, chodci prejdú. A keď uvidíš žltú, spomeň si. To je farba, ktorá ťa učí neponáhľať sa. To je farba, vďaka ktorej sa veci nepokazia. Dobrú noc. Ďakujeme, že si počúval až do konca. Ak chceš ďalšie napínavé rozprávky zo sveta Paplon TV, stačí kliknúť na odber a pridať sa k nám do tímu.